a za finančnej podpory Európskej komisie, za čo obidvom partnerom toto cestou aj ďakujeme. Moje meno je Marian Koreň a som členom redakcie portálu Euraktiv Slovensko a je mi cťou, že môžem dnešnú diskusiu moderovať. My v Euraktive sme za uplynulý rok usporiadali už niekoľko diskusí, ktoré sa zaoberali témami udržateľného poľnohospodárstva alebo témou udržateľnej produkcie potravín. Doteraz sme sa ale vyhýbali, alebo teda nemali sme šancu venovať sa aj téme zdravého stravovania alebo udržateľného stravovania. A teda tomu, či ten model, akým sa dnes ako spoločnosť, či už v Európskej únii alebo na Slovensku, stravujeme, je teda trvalo udržateľný. Európska únia minulý rok predstavila 10-ročnú potravinovú stratégiu z farmy na stôl, alebo teda farm to fork, ktorá okrem iných cieľov súvisiacich s poľnohospodárstvom a s produkciou potravín, hovorí aj o tom, že Európska únia musí výrazne znížiť spotrebu mesa a naopak čoraz viac prechádzať na konzumáciu rastlinnej stravy. Zatiaľ ide iba taký návrh rámcový, nemáme žiadne konkrétne legislatívne návrhy, čiže nevieme, ako a akými opatreniami chce Európska únia tento cieľ dosiahnuť. No ale to bude práve aj jednou z tém dnešnej diskusie. Teda my sa dneska budeme najskôr snažiť hľadať odpoveď na to, či a prečo sme v Európskej únie, teda aj na Slovensku mali meniť a hľadať možno nejaké nové stravovacie návyky a obmedzovať konzumáciu mäsových výrobkov, nahradzovať ich rastlinnými alternatívami. Či o túto zmenu na Slovensku vôbec záujem, či už spoločenský alebo politický, a či sa tento trend aj nejako odzrkadluje v jednotlivých súvisiacich politikách. A následne v tej druhej časti sa budeme rozprávať aj o tom, akým spôsobom chceme tento cieľ dosiahnuť, aké opatrenia a nástroje pre podporu udržateľnejšieho a zdravšieho stravovania ponúka Európska únia, štát alebo trh, čiže súkromný sektor a podobne. A ja sa teším, že na túto diskusiu sa nám podarilo dať dokopy veľmi dobrú zostavu speakerov a máme tu tiež jednu speakerku. Ešte predtým, ako si naši hosti predstavíme, tak len doplním, že sme sa do debaty pokúšali získať aj zástupcu dnešnej exekutívy. Pozvánku sme poslali aj ministerstvu pôdohospodárstva, ale podľa hovorcu ministerstva dnešná téma nespadá úplne do agendy agroresortu, ale to nevadí, máme dneska aj tak veľmi, veľmi naozaj zaujímavý panel a poďme si teda rovno predstaviť speakerov a speakerku, ktorí naše pozvanie dnes prijali. A ja teda na diaľku vítam europoslanca Martina Hojsíka, člena Progresívneho Slovenska a v Európarlamente člena frakcie Renew Europe. Dobrý deň, pán Hojsík. Zdravíme do Bruselu. Dobrý deň, prajem. Druhou hostkou dnešnej diskusii bude generálna riaditeľka Národného poľnohospodárskeho a potravinárskeho centra, pani Zuzana Nolzovská. Dobrý deň, vitajte. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Pekný deň želám. My ďakujeme. Bohužiaľ, nad nami dneska čiastočne vyhrala technika, čiže pani Zuzanu Nolzovskú nevidíme, ale dôležité je, že budeme počuť. Bohužiaľ, no. Ďalej bude s nami diskutovať aj výkonný riaditeľ Slovenského združenia pre značkové výrobky, pán Lubomír Tušer. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem a ďakujeme za túto príležitosť. Ďakujeme aj my. No a štvrtým panelistom bude pán Radek Látal, odborník na vegánsku výživu zo Slovenskej vegánskej spoločnosti. Dobrý deň, pán Látal. Dobrý deň a ďakujem za pozvanie. Zároveň tradične už chcem vyzvať aj vás, všetkých divákov a diváčky, aby ste sa zapojili do dnešnej diskusie. Prvé kolo otázok bude mať na starosti ja, ale potom bude určite priestor aj pre vaše otázky. Tie môžete položiť priamo cez aplikáciu Zoom, dole v lište v sekcii Q&A. Ideálne bude, keď napíšete aj, na koho daná otázka smeruje, ja sa ju teda danému hostovi alebo hostke následne budem snažiť tlmočiť. No a potom je tu možnosť prihlásiť sa o slovo, čiže otázku môžete položiť aj osobne, stačí kliknúť dole na ikonku ruky, keď na to bude vhodná doba, tak vám odozdám slovo. Zároveň by sme vás tiež chceli poprosiť, aby ste sa zapojili aj do našej ankety, ktorú teda by ste, ak všetko pôjde správne, mali vidieť na obrazovke, a v ktorej sa teda pýtame, aké sú vaše stravovacie návyky, či ste vegán, vegánka, vegetarián, vegetariánka a podobne. Je tam 5 možností, ktoré môžete zvoliť. Na konci si to spôsobom vyhodnotíme. Budeme veľmi radi, keď sa zapojíte. A teda v podobnom duchu ja aj začnem dnešnú diskusiu, začnem teda trošku tak odľahčenie alebo osobnejšie. Ešte ako predtým, ako prejdeme k tým hlavným otázkam,
Rád by som spravil taký expresný mikroprieskum o stravovanie v našom paneli. A teda prvá otázka bude rovnaká pre všetkých panelistov, aj pre panelistku, a teraz nie, či vy sami ste vegetariáni alebo vegáni. Ak áno, tak čo sú vaše hlavné motivácie pre tento spôsob stravovania? Prípadne, či nejakým spôsobom meníte svoj vlastný jedálniček smerom k rastlinnej strave? Môžeme teraz začať tam, kde to je, asi bude najjednoznačnejšie, aspoň z môjho pohľadu. Tak nech sa páči, pán Látal, aké boli vaše osobné motivácie stať sa vegánom? Tak ešte raz dobrý deň, ďakujem za slovo. A ja som samozrejme vegán, dlhoročný vegán, už nejakých teraz to bude snáď 8 rokov. A z môjho pohľadu predovšetkým to bolo práve zistenie, že aké zdravotné potenciálne prínosy môžem získať v prípade, že teda obmedzím svoju spotrebu živočíšnych potravín. No a potom, keď človek trošku presne sa dostáva do tej témy a trošku hlbšie, tak potom narazí samozrejme aj na tú pomerne významnú ekologickú stopu, aké majú živočíšne potraviny, a samozrejme aj na tie etické otázky, ktoré sa práve s produkciou živočíšnych potravín spájajú. Takže to boli také dôvody, ktoré postupne tak nejak zaklincovali to moje stravovanie a samozrejme aj podnietili taký môj záujem o výživu ďalej. Ďakujem pekne, pán Hojsík, nech sa páči. Rovnaká otázka na vás. Ja som flexitarián a to znamená, že nie som vegetarián ani vegán, ale v zásade mám takú, že snažím sa redukovať spotrebu mesa a živočíšnych výrobkov a pritom a vyberať, tak povediac, tie udržateľnejšie varianty. To znamená od toho, že také tie úplne základné veci, že aké vajíčka a si kupujete, až po to, že keď si človek kupuje väčšinou, že pre rodinu šunku, tak z ekologického poľnohospodárstva. Čiže menej a lepšie. Ďakujem pekne, pani Nozovská. Aj otázka na vás rovnaká. No, uvažujete možno podobným spôsobom? Tak ja musím povedať, že ja som všežravec. Priznám sa, že tak som bola vychovaná a som toho názoru, že človek má sa stravovať vyvážene. To znamená, že aj živočíšne bielkoviny, aj rastlinné bielkoviny, rastlinná živočíšna strava v tom správnom pomere. Samozrejme, nie vždy má človek chuť na meso, to znamená, že snažíme sa aj my zapracovávať do našej stravy možno aj viacej teda rastlinnej produkcie, ovocia, najmä zeleniny a možno aj obilných výrobkov. Ale takisto, ako povedal pán Hojsík, skôr sa pozerám na to, akej proveniencie sú potraviny, ako sú udržateľné, a nakupujem základné potraviny, to znamená, že nekupujem veľmi spracované potraviny, pretože tam podľa mňa je tá udržateľnosť, čož samozrejme vedie k tomu, že každý deň skoro vlastne varím zo základných surovín, to znamená, že naša strava v tomto je mimoriadne, by som povedala, udržateľná a domácka. Ďakujem pekne. A teda chyba nám už pán Tukšer, nech sa páči. Dobrý deň, no ja som veľmi otvorene flexitarián a snažím sa redukovať príjem mesovej stravy a tá motivácia bola v podstate aj zdravotná. Mal som zdravotné problémy, ktoré ma niekoľkokrát už dotlačili na lekársky stôl. To bola jedna vec. Druhá vec je, že čo bola v minulosti pre mňa bariéra viac sa orientovať na rastlinnú výživu, tak to bola šírka ponuky. Dnes objavujem rôzne chute a kombinácie a myslím si, že taký ten obraz, že nedá sa dobre najesť z rastlinnej stravy, už dávno neplatí. Ďakujem pekne, tak teda máme ten panel pomerne vyrovnaný. Prakticky takmer všetky odpovede, ktoré máme aj v ankete, teraz zazneli aj medzi našimi panelistami. Dobre, môžeme teda prejsť teda k tým hlavným otázkam dnešnej diskusie. A teda prvá bude v zásade rovnaká pre všetkých našich hostí a bude ma zaujímať odpoveď na tú základnú a možno síce takú trochu triviálnu a naivnú otázku, ale pre túto diskusiu úplne kľúčovú, a ktorá je priamo v názve dnešného našeho podujatia, a teda či by Slovensko malo jesť menej mesa. A či teda náhodou nejde, ako sa občas niekedy zvykne v týchto témach hovoriť o nejaký vymysel európskych úradníkov, alebo či je spôsob, akým sa dneska ako spoločnosť stravujeme, naozaj problém, a ak áno, tak prečo. A teraz začnem opäť vami, pán Látal.
Len možno pootočím tú otázku, keď na to pôjdeme teraz z opačnej strany. Či a prečo je podľa vás dôležité, aby sa Slovensko a Slováci mali zaoberať prechodom na rastlinnú stravu? Aké sú tie hlavné dôvody? Aké sú možno výhody, ale možno aj rizika, ak to za sebou nejaké prináša? Či už celospoločenské, alebo z pohľadu jednotlivca. Tak nech sa páči, máte úvodné slovo. Ďakujem. A ja teda rovno môžem povedať v podstate na úvod, že ak budeme rastiť, tak budeme v dohľadnom čase, tak úplne stravovanie bez mesa na Slovensku asi nie je úplne realistické. Avšak čo my môžeme a čo by sme mali určite podporovať, tak práve znižovanie našej spotreby mesa. A presne tak, ako povedal tu aj v podstate pán Hojsík, aj pán Tušer, tak v zásade tí ľudia, ktorí majú záujem skutočne znížiť svoju spotrebu mesa bez ohľadu na to, či z akého je to dôvodu, tak to určite sú. A dôležité je práve vytvoriť im tie podmienky, aby sme sa naopak zase nedostávali do tej situácie, kde skutočne ľudia sa chcú stravovať bez mesa, ale nemajú k tomu príležitosť, či napríklad tá ponuka jednoducho nie je dostatočne pestrá. A teraz k tomu, prečo by sme sa o to mali snažiť, a skutočne nejde o nejaký výmysel nejakých bruselských úradníkov, ako sme sa bavili. A to zníženie z našej spotreby mesa je veľmi dôležité, pretože už dnes tak hospodárske zvieratá tvoria 2/3 všetkých stavovcov na našej planete. A napriek tomu, že živočíšne potraviny tvoria globálne nejakých 18% nášho príjmu energie, tak pre ich produkciu, používame nejakých 83% našej poľnohospodárskej pôdy. A ide tak o veľmi neefektívny spôsob stravovania a už len tým, že znížime teda našu spotrebu mesa, tak vieme dosiahnuť významné pozitívne zmeny. Jednak teda pre boj s klimatickou krízou, ale tiež aj pre naše zdravie. A len pre predstavu, tak priemerný Slovák za rok skonzumuje nejakých 69 kg mesa. Ono to číslo sa teraz zmenilo v posledných rokoch, teraz aktuálne zrovna rastie. A naopak len práve z hľadiska rastlinných zdrojov bielkovín, konkrétne strukovín, tak sú to len nejaké necelé 2 kg. A ak my by sme nahradili len časť z toho mesa, ktoré konzumujeme na Slovensku strukovinami, ideálne to hovädzie meso, ktoré je skutočne ekologicky najnáročnejšie, tak môžeme dramaticky znížiť množstvo vyprodukovaných skleníkových plynov. Len pre takú konkrétnu predstavu, ak by sme si v jednom obede vymenili hovädzí guláš za strukovinový, tak by sme znížili množstvo vyprodukovaného CO2 o viac než 95%, že skutočne ten rozdiel je taký obrovský. A tady táto zmena tak bude mať aj pozitívny vplyv samozrejme aj na naše zdravie, pretože tým sa zníži náš príjem nasýtených tukov, ktoré na jednej strane prispievajú k vzniku a rozvoju závažných srdcovo-cievnych ochorení a naopak sa zvýši náš príjem vlákniny, ktorá pred nimi pomáha naopak chrániť. A vláknina je samozrejme to, čo nám tu v spoločnosti skutočne chýba. Vysoká spotreba mesa na Slovensku a v Európskej únii má samozrejme aj ďalšie dopady. Taký ten tlak našej spoločnosti na produkciu tak veľkého množstva a samozrejme lacného mesa, tak nutí chovateľov pristupovať k rôznym úsporným opatreniam a tie sú veľmi často na úkor podmienok zvierat. Pri našej súčasnej spotrebe tak jednoducho nie je úplne možné a realistické chovať zvieratá na pasienkoch. A v skutočnosti väčšina mesa, ktoré dnes konzumujeme, tak pochádza z ich intenzívnych chovov a v uzavretých priestoroch. A to nie je problematické len z etického hľadiska. A pretože takýto chov tých často až 10 000 geneticky takmer identických zvierat na malom priestore v tesnom kontakte s človekom, tak je samozrejme aj ideálnym miestom pre vznik nejakých budúcich pandémií. Zrovna teraz nedávno, pred pár dňami, tak sa objavila ďalší prenos vtáčej chrípky na človeka v Číne. Takže toto sú skutočne závažné problémy. Ale čo chcem práve ešte zdôrazniť, že tady toto sú problémy, ktoré má celá naša spoločnosť a určite ju nezmení. A tých niekoľko vegánov, ktorých na Slovensku je približne nejaké asi 1% vegetariánov, o niečo viac. A tady toto sú trendy, ktoré môžeme zmeniť ako spoločnosť tým, že začneme postupne meniť našu stravu, práve zaraďovať viac tých rastlinných potravín a vyberať si jednoducho tie udržateľnejšie voľby, kedykoľvek sú dostupné. A zároveň musíme sa snažiť aj, aby dostupné boli. A v podstate takáto zmena stravovania k viac rastlinnej strave tak skutočne predstavuje veľkú a dôležitú príležitosť, jednak teda pre boj s klimatickou krízou, ako som povedal, k ochrane prírody, pre naše zdravie a samozrejme zdravie aj našej spoločnosti a pochopiteľne aj pre zvieratá. Ďakujem pekne. Mňa teraz zaujímalo to číslo, vy ste hovorili, že na Slovensku máme teda 1% vegánov. Mm-hmm. Je možno v tomto ale vidieť nejaký trend? Dá sa povedať, že to číslo, aj keď je pomerne malé, že v posledných rokoch rastie?
Tak dá sa to povedať. Ono v zásade Slovensko je trošku pozadu tady v týchto trendoch. Oveľa vyššie čísla tak práve vidíme v krajinách, ako je napríklad Veľká Británia, kde skutočne tam došlo k výraznému nárastu práve tej vegánskej komunity v posledných 10 rokoch. Tam to bolo snad dokonca na 3%. Takisto v Spojených štátoch. A dôležité je, že hlavne máme také spoľahlivejšie čísla z týchto krajín. Naproti tomu na Slovensku tady tento trend úplne nebol sledovaný v minulosti. Ale áno, na svete určite vidno, že skutočne ten počet tých vegánov rastie, ale čo je aj dôležité, že ono nerastie len počet tých vegánov, ale aj obecne ľudí, ktorí znižujú tú spotrebu živočíšnych potravín a vyhľadávajú tie rastlinné alternatívy. Určite sa ešte budem baviť práve o tých ďalších aj rastlinných alternatívach, alternatívy mlieka a ďalších živočíšnych potravín. A ten boom, ktorý my sme teraz zaznamenali vlastne na slovenskom trhu tiež, tak tady týchto alternatív, tak to prosím netlačia vegáni, to tlačia bežne sa stravujúci ľudia, ktorí si jednoducho vyberajú tady tieto alternatívy. Ďakujem pekne. Pán Hojsík, vlastne na vás rovnaká otázka. To znamená, či by sme mali znižovať konzumáciu mesa, prechádzať nejakým rastlinným alternatívam. A možno to ešte doplním. Ja som spomínal tú stratégiu, potravinovú stratégiu Farm to Fork, kde jeden z tých cieľov je nejaká podpora konzumácie práve potravín získaných udržateľným spôsobom, uľahčenie prechodu na zdravé a udržateľné stravovanie. A komisia v tom návrhu, v tom strategickom dokumente hovorí, že súčasné modely konzumácie potravín nie sú udržateľné z hľadiska zdravia, z hľadiska životného prostredia. To je to, čo hovoril aj pán Látal. Tak mňa zaujíma, či s tým súhlasíte a teda akým spôsobom by sa teda ten dnešný model stravovania mal zmeniť. A druhá otázka, tá stratégia tiež hovorí o potrebe prechodu na výraznejšie rastlinnú stravu s tou zníženou konzumáciou červeného a spracovaného mesa. Ale ako by ste možno nezainteresovanému divákovi vysvetlili, že na jednej strane sama Európska únia si dáva do nejakých strategických cieľov práve takýto cieľ a na druhej strane sa v súvislosti aj s reformou spoločnej poľnohospodárskej politiky. A práve je to aktuálna téma, pretože sme minulý týždeň mali trialóg, teda rokovania všetkých inštitúcií o spoločnej poľnohospodárskej politike, teda o nových pravidlách agrodotácií. A hovorí sa o sprísňovaní pravidel pre rastlinné alternatívy, či už sú to alternatívy k mesu alebo k mliečnym výrobkom. A zároveň na druhej strane aj Európska komisia sama dotuje kampane, ktoré nabádajú na spotrebu mesa v Európskej únii. Ako by ste teda vysvetlili tento rozpor? No, ja začnem trochu od konca. Ono, čo sa deje častokrát, žiaľ Bohu, je ten oficiálny názov, by som povedal, nekoherencia politík, čo nudný výraz, a ktorý sa do ľudskej reči dá preložiť, že ľavá ruka nevie, čo robí pravá. A že rôzne záujmy majú rôzny vplyv a tým pádom áno, to nie je len vec, čo sa týka napríklad, čo sa týka spotreby alebo podpory konzumácie mesa. A to je aj v tom, že hovoríme, že chceme chrániť klímu a súčasne máme masívne dotácie na fosílne palivá. To je žiaľ Bohu v mnohých oblastiach a nie je to len vec a problém Európskej únie, je to problém prakticky všetkých štátov na svete, vrátane Slovenska, kde hovoríme, že chceme robiť A súčasne dávame verejné prostriedky na B, ktoré to A ničí. A žiaľ Bohu, to je niečo, čím sa potýkame. Ja nehovorím, že to nič neospravedlňuje, ale to je žiaľ Bohu realita, na ktorú treba poukazovať a ktorú treba meniť. Lebo iba keď to pomenujeme, to dokážeme zmeniť. Lebo presne máme ten problém, že máme stratégiu, to znamená nezávislý dokument, ktorý na základe vedeckých dát, to nie je výmysel nejakých mýtických euroúradníkov, to je v zásade vedecký konsenzus o tom, že my máme problém s tým. To nie je ako, a presne to bolo pomenované pánom Látalom, že to je na mnohých úrovniach masívny problém. A od naozaj, že keď zoberiete welfare zvierat, na to, v akých podmienkach sú zvieratá chované, to sú transportované, zabijané, takže to sú továrne na meso, to nemá z reálne nejakým tým imidžom toho malého poľnohospodára, rodinnej farmy, kde tie zvieratka sú v dobrom stave, plánovaná tovare na meso pri Palárikove, ktorá má produkovať ročne nejakých 60 000 ošípaných s emisiami metánu 10-krát väčšími než Duslo Šala. Toto je niečo, čo chceme podporovať. A
Čiže áno, je to problém o tom, že ako sa schovám ako zvieratám, aké to má dopady na životné prostredie. Nebudem všetko to, čo hovoril pán Latal, opakovať. Dodám len jeden ešte aspekt, ktorý nebol spomenutý zdravotný, je, že v tom všetkom ešte figuruje nadmerné používanie antibiotík, takže my si zarábame okrem rizika pandémie aj na to, že to, čo sme teraz zvyknutí, že dostanete zápal plúc, antibiotika vám pomôžu a pred 100 rokmi, a tak povediac, by vás takéto niečo slušno pravdepodobne zabilo, tak si vytvárame masívne rezistencie na antibiotika a ohrozujeme si vlastné zdravotníctvo. Čiže to je ďalší problém intenzívnej živočišnej výroby. A tá zmena, čo musí prísť, áno, hovoríme o konzumácii a o tom, že potrebujeme, a veľmi dobrú publikáciu, veľmi dobrú takú štúdiu dal dokopy tým z Lancetu v spolupráci s ďalšími vedcami ešte v 2019. A snažím sa to otvoriť, lebo podobne ako premiér som si to dal tablet ako pomôcku, lebo si nepamätám všetky dáta. A im to vychádza na, a to odporúčanie tam je, na ne, že potrebujeme ísť do roku 2030 na nejakých 24 kilo ročne a do roku 2050 na 16 kilo ročne na človek. Celoplanetárny priemer. Hej. Keď to porovnáme s tým, čo máme teraz na Slovensku, v 2017 to bolo ešte 59 kilo, teraz sa to 10 kilo žiaľ Bohu zvýšilo. Je to priemer európsky, Španieli dávajú 100 kilo ročne, Nemci menej a najmenej Bulharsko, tak máme na čom pracovať. A ja si myslím, že to je presne o tom, čo potrebujeme robiť a to, čo zatiaľ, žiaľ Bohu, poľnohospodárska politika a to aj tie vyjednávania, nielen o tom označovaní a problém, ale všeobecne o tom, ako je nastavená poľnohospodárska politika, k tomu neúplne smerujú, lebo ten návrh komisie ešte spred stratégie Farm to Fork. My potrebujeme preorientovať tú podporu na extenzívny chov zvierat. To znamená naozaj, že aby boli kravy vonku a nie zavreté celý život v stajni, kde sa krmia intenzívnymi zmeskami, vyprodukovať čo najviac mlieka. A aby sme naozaj mali menej a kvalitnejšieho, lebo to je aj model, pri ktorom dokážu presne tí farmári, o ktorých hovoríme, že ich chceme chrániť, to znamená malé a stredné farmy, nie továrne na meso, a dokážu funkčne existovať a nastaviť im podporu tak, aby toto bolo niečo, čo naozaj má ten spoločenský dopyt. A toto je aj spôsob chovu zvierat, ktorý pomáha prírode, namiesto toho, aby ju ničil, lebo my tie zvieratá v prírode potrebujeme. A myslím si, že toto bude veľká úloha sa snažiť nielen zmeniť na európskej úrovni, ale rovnako na národnej úrovni, pretože v konečnom dôsledku to, čo bude rozhodujúce, bude v tomto novom, v tejto novom období poľnohospodárskej politiky nie len to, ako je nastavené európsky, ale to, aký bude strategický národný plán na Slovensku. Čiže je mi ľúto, že ministerstvo poľnohospodárstva sa tvári, že sa ho to netýka, nie týka sa ho to extrémne, pretože hovorí, že chce podporovať rozvoj živočíšnej výroby a môžeme kritizovať, že chce podporovať viac. Ono to môže byť, že keď to zaprecizujeme, že oni by mohli povedať, že áno, podporujeme rozvoj extenzívnej živočíšnej výroby a ideme redukovať intenzívnu, ale budeme podporovať intenzívnu. Toto nie je z toho jasné a bol by som rád, keby sme to od hospodárstva počuli, že na akej strane vlastne stoja, či stoja na strane tých veľkých fariem, ktoré sa na Slovensku snažia rôzni investori budovať, alebo na strane malých a stredných farmárov, ktorí nemajú také masívne chovy, ktorí sa snažia to robiť o mnoho lepšie a či je to o tom, že im idú pomôcť. Toto je otázka, ktorá bude aj pre túto debatu podľa mňa dôležitá. Ďakujem pekne. Ono tá reforma spoločnej poľnohospodárskej politiky minimálne z tej úrovne ide tým smerom, že by mala podporovať viac malých a stredných farmárov. Bohužiaľ, my zatiaľ ešte úplne nemáme až tak dosť informácií k tomu, akým smerom ide to uvažovanie na Slovensku, nemáme... Viete, on to je také, že tie slová častokrát sú také, presne toto hovoria, a potom, keď sa pozrite na tie skutky, na tie detaily tých nastavení, tak je to úplne naopak. Hej. To je o tom, že áno, hovorí sa tu o podpore malých farmárov, a keď sa pozriete, aké sú plány na výstavbu továrni na meso na Žitnom ostrove a jeho okolí, čo je aj environmentálne, aj proste z ďalšieho aspektu, že šialená vec, tak sa vám zdá, že aha, ale on to v skutočnosti je iné.
A keď slovenská strana bojuje za to, aby sa percentá na ekoschémy pre pôdohospodárov v rámci SPP boli čo najnižšie, ale hovorí o tom, ako podporuje a chce podporovať malých a stredných farmárov, ako chce podporovať ekologickú transformáciu pôdohospodárstva, tak je tam tá nekoherencia medzi slovami a skutkami. A toto je žiaľ Bohu niečo, čo podľa mňa treba hovoriť nahlas a poukazovať, lebo by som bolo mnoho radšej, keby to tak nebolo. A keby skutočne to, čo slovenské ministerstvo aj robí, bolo to, čo hovorí. Ďakujem pekne. Prejdem teda k pani Nozovskej. Ďalšia otázka teda bude na vás. Mám na vás vlastne dve otázky. Začnem tou prvou. Mňa zaujíma, či sa štát dneska vôbec zaujíma o to, ako sa Slováci stravujú, koľko mesa každoročne spotrebujú a či teda nejakým spôsobom štát aj rieši tie rizika, o ktorých sme už aj hovorili s predošlými rečníkmi, tie rizika spojené s nadmernou konzumáciou produktov živočíšnej výroby, či už ide o zdravie, environmentálnu alebo uhlíkovú stopu. A či teda vieme, či je skutočne u nás nejaký prítomný trend, že čoraz viac ľudí prechádza na tú rastlinnú stravu, alebo teda aspoň o tom uvažuje. Zaujímajú sa o toto štátne inštitúcie, alebo vôbec mali by sa toto zaujímať? Už sme počuli aj v predošlom príspevku, že tie štatistiky na tej národnej úrovni tak trošku, možno, že nie sú až tak vierohodné, alebo nie sú kompletné. Tak ako to je v praxi? Ja by som možno teda reagovala z pozície Národného poľnohospodárskeho potravinárskeho centra, čo je teda vedecko-výskumnou inštitúciou. To znamená, že asi nie som úplne povolaná hovoriť za, povedzme, štátne inštitúcie, ale čo sa týka štátnej zdravotnej politiky, dnes v podstate je jediný dokument na svete, ktorý nejakým spôsobom koriguje alebo zaujíma sa o výživu. Je to akčný plán pre potraviny a výživu na roky 2017 až 2025, kde sú teda stanovené milníky zlepšenia stravovania a výživy obyvateľstva. V hlbokej podstate sa teda skôr jednalo o nejakú reformuláciu potravín, najmä v oblasti, čo sa týka solí, obsahu cukrov a potom zvyšovania samozrejme spotreby ovocia a zeleniny. To znamená, tuto majú rezorty svoje úlohy, ktoré pravidelne odpočtujú. Podľa nášho názoru, ako sme toto študovali, je toto absolútne nedostatočné. To znamená, že aj strategický rámec starostlivosti o zdravie pre roky 2013 až 2030, ktorý má ministerstvo zdravotníctva schválené, je skôr rámcovým dokumentom a výživu ako takú nerieši. Považujeme to samozrejme za chybu, pretože najmä povedzme v školskom stravovaní sú dané nejaké rámce pre stravovanie detí spracovaných ministerstvo školstva na základe odporúčaní ministerstva zdravotníctva, ale sme tiež toho názoru, že by potrebovali možno revíziu a takisto tieto nové trendy, ktoré sú do týchto stravovacích návykov detí implementovať. Čo sa týka spotreby mesa na Slovensku, tak je, tak jak ste už povedali, zhruba teraz na úrovni 69 kg na osobu a rok, čo je priemer Európskej únie. Zlá je tá podľa nás tá skladba, pretože stále máme vysokú nadspotrebu bravčového mesa, relatívne vysokú nadspotrebu hydinového mesa z hľadiska toho výživového, teraz hovorím, máme relatívne veľmi nízku spotrebu hovädzieho mesa, ktoré práve z tých mias je to najdôležitejšie možnosť pohľadu obsahu železa. Z mesa dokážeme utilizovať zhruba 10 až 30 % železa do nášho organizmu, kdežto napríklad z rastlinných produktov len 1 až 5 %. Treba povedať, že meso nás sprevádza vlastne od vzniku ľudstva, to znamená, že je to vlastne surovina, ktorá významnou mierou z hľadiska obsahu bielkovín sa podiela na vlastne vývoji možno mozgu, to znamená, že jasne sa hovorí, že nedostatok tejto potraviny môže u detí spôsobiť spomalený psychomotorický vývoj, zaostávanie kognitívnych funkciách. To znamená, Európska komisia sama odporúča konzumáciu mesa pre zdravý rast a vývoj detí. A ja možno len teraz z toho výživového hľadiska, keď spomeniem, tak živočíšne bielkoviny obsahnuté v mese
má mäso vyšší obsah a tiež má väčšinu zastúpenia všetkých esenciálnych aminokyselín. To znamená, sú lepšie vstrebateľné, pretože pomer esenciálnych aminokyselín v rastlinných bielkovinách je nevyvážený a často variuje. Čo sa týka napríklad vitamínov, ak si zoberieme zdroje s najvyšším obsahom, tak pre rastlinné komodity je to len pre vitamín E, vitamín K a B1. Ostatné, tie podstatne vyššie obsahy vitamínov sú v živočíšnych, sú v živočíšnych bielkovin, teda v živočíšnych produktoch, to znamená hlavne teda v mese a v mlieku. Treba povedať, že je tu priestor samozrejme na znižovanie spotreby mesa, avšak pretože aj spotreba rastlinných produktov, obilných výrobkov poklesla na Slovensku. To znamená, to nie je dobrá správa, lebo keď si zoberieme po tú odporúčanú potravinovú pyramídu, tak tie obilné výrobky naozaj sú na spodu a tie by sme mali konzumovať vo veľkej miere. Ovocie, zelenina, samozrejme, to sú takisto komodity, ktoré na Slovensku nesplňajú alebo nenaplňajú odporúčané výživové dávky. To znamená, že tento priestor samozrejme tu je. Ja by som možno ešte doplnila tak krátko v tej výrobnej stránke. Je znižovanie živočíšnej výroby možno paradoxne pre Slovensko tým, že máme relatívne nízku živočíšnu výrobu a poklesy stavov dojníc a dovedzieho dobytka sú každým rokom. To znamená, u nás ten vplyv do životného prostredia na základe čísel, ktoré mám k dispozícii, nie sú povedzme tak markantné ako v tých krajinách, kde tá živočíšna výroba je tak neskutočne intenzívna. Napriek tomu, že pán Hojstik hovoril o tej veľmi intenzívnej výrobe na Slovensku, tak po zhodnotenie programu rozvoja vidieka z pohľadu tvorby emisí skleníkových plynov hovorí o tom, že naše poľnohospodárstvo má veľmi nízky podiel, a to iba 3,6% v tom kontextovom ukazovateli. To znamená, oproti priemer Európskej únie je zhruba 7% spoľnohospodárstva v produkcii emisí. To znamená, že stále si myslím, že nie je to teda také, že by sme teda nárazovo momentálne museli naskočiť na nejaké prudké znižovanie. To znamená, že ďalšia vec je tá, že hovoríme teda v rámci Farm to Fork o znižovaní 20% v hnojív a chceme zvýšiť o 25% organické poľnohospodárstvo. To znamená, že toto bez živočíšnej produkcie ťažko pôjde, pretože ak znižeme umelé hnojiva, jednoducho bez prírodných hnojiv, jednoducho neudržíme pôdu zdravou. To znamená, že je tam veľa protirečení, poviem to takto, aj v rámci Farm to Fork, ktorými sa budeme musieť vysporiadať. Pričom teda súhlasím s tým, že absolútne najdôležitejšia je udržateľnosť vo vzťahu k potravinovej bezpečnosti. To znamená, že samozrejme vždy je možné a budeme musieť hľadať tie vyvážené riešenia. A z môjho pohľadu ako odborníka v oblasti vedy, výskumu, potravinárstva, prikláňam sa, a tak jak som to povedala, k vyváženej komplexnej výžive. To znamená, že samozrejme aj so zdravým životným štýlom, to znamená aj s tým pohybom. Takže toľko asi na začiatok. Ďakujem veľmi pekne. Zaznelo tam veľa zaujímavých informácií, na ktoré asi budú chcieť aj speakeri reagovať. Ja ešte predtým dám slovo pánovi Tukšerovi. Otázka na vás je, akú úlohu podľa vás dnes v prechode na to bezmesité stravovanie hrajú obchodníci a výrobcovia. A hlavne teda, napríklad, keď hovoríme aj už o tých flexitariánoch, o ktorých bola reč, alebo o ľuďoch, ktorí ešte len rozmýšľajú, že prejdú na rastlinnú stravu, alebo že obmedzia mesitú stravu, tak často hľadajú rôzne alternatívy, ktoré budú nejakou čo možno najplnohodnotnejšou náhradou za mesité výrobky, na ktoré sú zvyknutí. Ponúka podľa vás slovenský trh dostatočné možnosti takýchto alternatív dneska?
A druhá otázka je, podľa vás cítiť zo strany obchodníkov zmenu prístupu v ich obchodnej politike v tomto ohľade a možno aj zo strany výrobcov, že majú väčší záujem o tento segment? Nech sa páči, máte slovo. Mm-hmm. Ďakujem veľmi pekne. Tiež dotknem sa na zopár poznámok k tomu, čo povedala pani Nouzovská, ktorú si pre jej expertizu veľmi vážim vzhľadom na to, čím všetkým prešla aj v minulosti na ministerstve pôdohospodárstva. Každopádne chcel by som dať pár poznámok aj k téme napríklad tej potravinovej pyramídy vzhľadom na to, že ukazuje sa, že aj tento princíp potravinovej pyramídy je dostatočne dosť zastaralý a dnes sú už nové koncepty, ktoré poukazujú na lepšiu zameniteľnosť aj rastlinných alternatív voči čím mesitým alebo mliečným výrobkom. A z tohto pohľadu by som dal do pozornosti iniciatívu, ktorá bola podporená aj ministerstvom pôdohospodárstva a viacerými vedeckými a lekárskymi kapacitami a vlastok potravinový tanier. Bližšie informácie sú nájditeľné na stránke Potravinárskej komory Slovenska. A čo sa týka tých príležitostí, tam by som to rozdelil ešte do dvoch častí. Aj Euraktiv sa na viacerých diskusiách venoval téme potravinovej sebestačnosti. Tu by som dal do pozornosti aj publikáciu, ktorú robil INES, alebo ich analýzu, ktorá poukazuje na to, že Slovensko dokáže byť práve v oblasti potravín na rastlinnej báze nielenže sebestačné, ale má veľmi silný exportný charakter. Poviem to na konkrétnom príklade spoločnosti Alphabio, ktorej produkty Lunter sú pod privátnymi značkami Lidl distribuované do 25 krajín v rámci EÚ. A je to projekt, ktorý v podstate vyrástol a rástol postupne ešte v čase, kým tu nejaká veľká debata ohľadom potreby zmeny výživy nebola. Lunterovci sú tí, ktorí v podstate poukazujú roky na potrebu zamýšľať sa témou minimálne flexitariánstva, respektíve transformácie na rastlinnú výživu. A je dosť veľká škoda, že pozornosť na ich aktivity je veľmi malá. No nie sú to len tieto už, nazvime to, veľké subjekty typu Alphabio alebo MacArthur. Ale na Slovensku máme množstvo subjektov, ako je Canopy, alebo ako je Nutery. Sú to veľmi inovatívne slovenské startupy, ktoré majú aj veľmi silný proexportný charakter. A myslím si, že aj to vyhľadávanie zo strany obchodných reťazcov zaujímavých slovenských potravinárov je veľmi podporované a je tu veľký potenciál. Z pohľadu dopytu je veľmi vidieť, a nie je to len príklad Slovenska, ale je to vidieť naprieč svetom. Minulý rok, keď celý svet zostal doma v lockdownoch, tak zrazu ľudia sa oveľa viac začali zamýšľať nad tým, čo konzumujú a aký to má impact na ich aj ich zdravie, aj na celkovo na dopad na životné prostredie. A vidieť, že rádovo v desiatkách percent narastla spotreba potravín na rastlinnej báze a v podstate na to dnes aj viac reagujú samotní producenti, samotné obchodné reťazce, ktoré vyčlenujú oveľa väčšie miesto takýmto produktom. Kde je veľká výzva, kde je veľký problém, ktorý treba riešiť, je téma verejného stravovania, škôl, nemocníc a verejných budov, kde zhodou okolností práve cez väčší dôraz na rastlinnú výživu by bol priestor aj na väčšie zastúpenie domácej produkcie. Je stále ešte veľký priestor aj na nárast nových subjektov. V podstate
Len posledná poznámka je vidieť, že také ako veľmi uvedomelé a na inovácie zamerané aj slovenské mliekarenské podniky postupne chápu, že je tu dopyt po zmene a tým pádom, či je to Rajo, respektíve mliekarne Bel, stále viacej hovoria o tom, že do svojich portfólií začínajú doplňať aj alternatívy k mliečným výrobkom, ktoré sú už v ich portfóliách známe. Ďakujem pekne. Pán Latal, nech sa páči, môžete reagovať. Ďakujem za slovo. A ja by som ešte v krátkosti reagoval teda na nejaké tie výživové tvrdenia zo strany pani Lúzovskej. Ono tá výživa je samozrejme je dôležité, je dôležitá a je treba skutočne hovoriť a adresovať aj teda samozrejme, aké výživové otázky vlastne prináša potom akoby zvýšenie tej spotreby tých rastlinných potravín. Na jednej strane tak je veľmi dôležité, čo majú rastlinné potraviny, tak je pochopiteľne vláknina, ktorá v našej stave veľmi, veľmi chýba. A zároveň aj niektoré fytochemikálie, napríklad ani spotreba vitamínu C v rámci vlastne západných krajín nie je príliš vysoká, veľmi často nedosahuje ani tých odporúčaných výživových dávok. A to sú presne akoby veci, ktoré môže tá rastlinná strava pomôcť zmeniť. No určite úplne by som neodrádzal od rastlinnej stravy práve z toho titulu, že nemá dostatok železa. Ono ako určite vedia aj ľudia, ktorí sa trošku zaujímajú napríklad o tej alternatívy tých rastlinných potravín, tak že skutočne tí výrobcovia napríklad práve, či už sú to takí nejakí veľkí výrobcovia tých mesových alternatív ako Beyond Burger, Beyond Meat a podobne, tak oni v zásade vytvárajú tie alternatívy tak, aby mali podobný alebo dokonca vyšší obsah tých esenciálnych látok ako práve tie živočíšne originály. To sa týka potom aj tých rastlinných alternatív mlieka, ktoré sa bežne obohacujú práve o vápnik na rovnakú úroveň, ako má plnotučné krauské mlieko. A zároveň aj výskum potvrdil, že tady tento vápnik tak je aj porovnateľne využiteľný ako z toho mlieka krauského. Takže aj ak my by sme sa bavili len o takej substitúcii skutočne akoby skutočného masa za alternatívu mesa, skutočného mlieka za alternatívu mlieka, tak aj týmto spôsobom my vieme dosiahnuť prakticky porovnateľný nutričný efekt, avšak s nižším obsahom cholesterolu, nižším obsahom nasýtených mastných kyselín. Ale ešte by som chcel teraz zdôrazniť, že ono tady tieto alternatívy nie sú úplne tým gro tej rastlinnej stravy. To gro tej rastlinnej stravy tak skutočne by mali byť vždy tie celistvé rastlinné potraviny, to znamená nielen teda ovocie, zelenina, ale zároveň aj celozrnné obilniny a strukoviny. Strukoviny sú taká veľmi smutná príhoda na Slovensku, pretože ešte pár desiatok rokov dozadu tak sa ich skutočne pestovalo veľké množstvo a dnes už vidíme, že v zásade všetko snad v jednotkách tón sa na Slovensku produkujú. A strukoviny sú dobrým, kvalitným zdrojom bielkovín aj kvalitným zdrojom železa. A tá využiteľnosť železa je tam samozrejme o niečo nižšia, avšak v prípade, že človek nemá problémy, nemá anémiu a má dostatočný príjem vitamínu C, tak nie je dôvod, prečo by sa mal obávať, zameniť práve to meso za tie strukoviny. A ešte by som sa aj vyjadril k tomu, že Slovensko má tú zlú štruktúru konzumácie toho mesa. Ono totiž tá štruktúra sa posudzuje podľa odporúčaných dávok spotreby potravín, ktoré sú v prvom rade nezáväzné. To je v podstate len taká suma, ukážka sumy potravín, ktoré sú schopné splniť tie odporúčané výživové dávky. Ale to samozrejme nie je jediná možnosť a jediná kombinácia. Tých kombinácií je celý rad a my vieme naprosto bezpečne naplniť tie odporúčané výživové dávky aj s pomocou čisto rastlinnej stravy. Samozrejme sa môžeme opierať aj o nejakú suplementáciu vitamínu B12 alebo teda obohatené potraviny o vitamín B12, ale v každom prípade tie možnosti, ako vytvoriť skutočne udržateľnú, plnohodnotnú rastlinnú stravu, tu rozhodne sú a určite nie sú dôvodom, prečo by sme sa mali obávať. A ešte k tomu by som poukázal teda na stanoviska radu výživových organizácií, napríklad Americkej akadémie výživy a dietiky alebo asociácie kanadských dietológov a ďalších organizácií, ktoré práve potvrdzujú, že skutočne správne zostavená rastlinná strava môže byť plnohodnotná a naprosto vhodná pre ľudí každého veku v akomkoľvek zdravotnom stave. Takže to sa týka všetkých ľudí, nielen dospelých, ale aj detí. Ďakujem pekne. Máme tu žiadosť teda o reakciu od pani Nozovskej a aj od pani Hojsíka. Tak najskôr pán Hojsík. Nech sa páči, a mňa zaujíma možno ešte vaša reakcia na to, čo hovorila aj pani Nozovská ohľadom tých emisí. Nakoniec máme tu aj podobnú otázku, že od diváka,
Či možno to není taký zbytočný strašiak v prípade Slovenska, keď alebo respektíve ten príspevok poľnohospodárstva k tvorbe emisí na tej európskej úrovni je tých 7%, na Slovensku je to možno ešte menej. Zároveň vieme, že od revolúcie sa nám naozaj znižujú stavy hospodárskych zvierat. Či to možno nie je taká, či tá téma nie je na Slovensku možno akože nejakým spôsobom prehnaná, baviť sa o tom, že potrebujeme znižovať tie emisie z poľnohospodárstva v súčasnosti. Presne na to som chcel reagovať a začnem na začiatok k tej výžive. A len taká poznámka, že pre mňa je presne toto aj takým tým, možno aj taký úvod toho poľnohospodárstva, tým symbolom a sú tie strukoviny. Ja som pamätám, a keď pravidelne chodievam po Slovensku pred pandémiou, žiaľ Bohu, to bolo viac, a stretávam sa napríklad s ľuďmi v bezobalových obchodoch, lebo sa venujem aj problém plastového odpadu a cirkulárnej ekonomiky. A vždy ma fascinuje, že šošovica je z Kanady. A proste to sú ľudia, ktorí sa venujú udržateľnosti, mimochodom väčšina z nich sú buď vegetáriáni alebo vegáni a snažia sa, čo, ale že šošovicu majú z Kanady, že po Slovensku nezoženieme. Ne? A áno, bolo sa mi povedané o potravinovej bezpečnosti. My sme krajina, ktorá export má nadprodukciu 1 000 000 tón obilnín. 1 000 000 tón. Za to nemôže Brusel, za to môžu naše nastavenie dotácií. Ne? Ale dovážame proste základné veci, ako sú strukoviny. Čiže tuto je ten ukážka toho poľnohospodárskeho problému, že proste máme to nastavené na prospech niečoho, čo sami hovoríme, že je zle. Za to nemôže Brusel, za to môže Dobrovičová. A to je podľa mňa to, čo sa má zmeniť. Dobrovičová je tam sídli ministerstvo poľnohospodárstva. A čo sa týka tých emisí, to je o dvoch veciach. Jedna vec je, áno, my máme nižší podiel emisí v poľnohospodárstve ako európsky priemer. A na to môže byť svojím spôsobom hrdý. A neznamená to, že máme ich teraz zvyšovať, keď ten celosvetový trend je znižovať. To je podobné ako pri pesticídoch. U nás sa produkuje menej používa menej pesticídov ako je európsky priemer. A využíme to ako konkurenčnú výhodu a snažíme sa hľadať spôsoby, ako ich používať ešte menej. A povedzme si rovno, sú krajiny, ktoré majú plne rozvinutý poľnohospodársky sektor, ktorý používajú ešte menej. A nesnažme sa dobehnúť Holandsko, ktoré využíva najviac. To je o tom smerovaní, že je rozvojom to, že budeme viac znečisťovať. Ja som myslel, že toto už je za nami. A druhá vec je to, že my teraz máme trend, kde na Slovensku práve snaha rozširovať intenzívny chov zvierat. To je presne o firmách, ktoré sa snažia budovať nové továrne na meso. Na to naozaj nemám iný výraz. A ja si nemyslím, že to je ten správny spôsob. Ten správny spôsob a je ten, že sa pozrieme na to, ako predovšetkým menší a strední podnikatelia v poľnohospodárstve dokážu o mnoho menšom rozmere s o mnoho bližším prístupom k prírode to robiť udržateľné. Ako nastaviť toto? Ako nastaviť to, aby na Slovensku sme mali tú produkciu živočišnú zameranú na kvalitu a väčšiu pridanú hodnotu a nie kvantitu? Pretože povedzme si rovno, pri globálnom obchode tou cenou budete ťažšie konkurovať, povedzme, Číne. A to sa týka aj poľnohospodárskych výrobkov. Je to o tom, že my musíme ísť o mnoho viac do kvality, ktorá bude dostupná a do kvality, ktorá bude dávať ľuďom prácu a dokážete farmy ekonomicky udržať a nie dávať verejnú podporu do takové narastania kvantity a narastania znečistenia. A to, čo bolo spomínané ohľadom skleníkových plynov, to je jeden aspekt, ale to hovorím, že to je zo správy o hodnotení vplyvu na životné prostredie, kde tá plánovaná farma pri Palárikove má mať 10, jedna farma na ošípané, hej? Farma továren, a má mať 10-krát väčšie emisie čpavku, a nie je teda CO2, čpavku, ako celé Duslo Šala. To sú podľa mňa pomerne šialné čísla a to nemá nič spoločné s tým, aby sa na Slovensku udržalo
udržal extenzi a rozvíjal extenzívny chov zvierat v menších farmách, aby sa u nás udržalo ovčiarstvo a pasienkárstvo, ktoré je pre tú krajinu prospešné. A áno, potrebujeme nahradzovať syntetické hnojiva, tak povediac, organickými, ale továre na meso nie je tým spôsobom. Podpora extenzívneho chovu, podpora prírode blízkeho hospodárenia, nielen ekologického, je tým spôsobom, ktorý nám to zabezpečí. A toto je podľa mňa to, kde to nastane, to potrebu, že kam musí ísť slovenské poľnohospodárstvo a napríklad aj ochrana pôdy. Ďakujem. Ďakujem pekne. Nech sa páči, pani Nozovská. Ďakujem veľmi pekne. Ak by som mohla zareagovať veľmi krátko možno na pána Latala, čo sa týka toho tej komplexnej možnosti, komplexného možnosti stravovania sa teda len povedzme s potravinami rastlinného pôvodu. Ja súhlasím, určite sa to dá. Aj keď hovoríme a teraz diskutujeme o tom, že by sme mali možno odísť od určitého pomeru konzumácie mesa smerom k rastlinnej strave, súhlasím do tej miery, že spotrebiteľ musí byť vzdelávaný v tejto oblasti. Viete, lebo my tu diskutujeme o obsahových látkach, či mesa alebo mesových, hlavne teda mesa alebo živočíšnych produktov. Hovoríme o tom, koľko vápnika sme schopní utilizovať z mlieka, čož teda samozrejme je málo rastlinných produktov, ktoré dokážu toľko povedzme vápnika poskytnúť ako práve mlieko, aj keď možno teda vy máte na to názor, že teda určite sú alternatívne riešenia. Ja s tým súhlasím, len tu spotrebiteľ musí mať informácie na to, aby vedel v prospech samého seba takúto vyváženú stravu si namodelovať. To je jedna vec. Snáď by som sa chcela dotknúť možno tej potravinovej bezpečnosti. Národné centrum v súčasnosti spracovávalo koncepciu rozvoja moderného pôdohospodárstva z roku 2035, kde sme sa samozrejme venovali kompletne poľnohospodárstvu a potravinárstvu. A súhlasím s vami, že nadprodukcia obilnín, tak ako ste povedali, niekde na úrovni 230% našej potreby je asi neúplne to najvyváženejšie, čo Slovenská republika potrebuje. Napriek to a oproti tomu výroba strukovín je absolútne na minime. My to tiež nepovažujeme za správne a hovoríme, že Slovensko sa musí reštrukturalizovať z hľadiska poľnohospodárskej prvovýroby na to, aby sme produkovali suroviny a potraviny s vyššou pridanou hodnotou, pretože to je jediný spôsob, ako dokážeme byť konkurencieschopní. To znamená, že to v tomto absolútny súhlas. A čo sa týka tých emisí, my súhlasíme s tým, že nemáme chuť zvyšovať emisie, naopak znižovať a hľadať spôsoby, ako to zabezpečiť, sú inovatívne prístupy v rámci poľnohospodárstva, to znamená v rámci živočíšnej výroby. To znamená, hovoríme o krmení zviera, to znamená optimalizácia výživy, o revitalizácii pastienkov, obohatenie pastienkov, krmovinárske hodnotnejšie druhy tráv, vývoj krmných doplnkových látok, to znamená také, ktoré znižujú tvorbu metánu, zvyšujú straviteľnosť. Aj? Management chovov, to znamená, že to sú a potom aj sledovanie aplikácia hnoja. To sú všetko veci, ktoré vychádzajú aj práve z vedecko-výskumných pracovísk na odporúčanie, ako manažovať moderný chov dobytka na to, aby vlastne sme emisie znižovali, ako aby sme urobili chov dobytka aj ošípaných, aj hydiny samozrejme udržateľný. Hej. To znamená, že toto sú veci, ktoré budú vyžadovať určite aj dlhší čas a veľmi intenzívnu aplikáciu vedecko-výskumných poznatkov, poviem to takto. Takže možno len tak skrátka reakcia. Ďakujem. Ďakujem pekne za reakcie. Ja si myslím, že môžeme prejsť teda k tej druhej časti dnešnej diskusie a teda porozprávať sa o tom, aké riešenia možno máme na budovanie toho udržateľnejšieho systému stravovania.
či tieto riešenia môže ponúkať teda Európska únia alebo štát, alebo by ich mal vyriešiť trh. A teda ja položím tú otázku na každého, rovnakú otázku pre každého z panelistov. A teda tá otázka je, že aké nástroje a opäť opatrenia sa dnes ponúkajú teda na podporu prechodu na rastlinnú stravu, aký typ opatrení sa možno osvedčil v iných členských krajinách. Vlastne hovorili sme o tom, aké sú tie štatistiky, že tá možno ten podiel ľudí, ktorí sa stravujú čisto rastlinnou stravou, je v niektorých krajinách ako Nemecko alebo Holandsko o mnoho vyšší a je možno niekde na úrovni 10%. Tak možno či a akým spôsobom sa priblížiť k takýmto podielom, či by tým riešením mali byť možno nejaké regulačné alebo reštrikčné opatrenia, napríklad daňová politika, či by mala zohľadňovať externality živočíšnej výroby alebo teda aj náklady z pohľadu toho životného prostredia a klímy, alebo či sú v tomto prípade úspešnejšie možno nejaké akože motivačné opatrenia o forme osvety, už to o tom hovorila teda aj pani Nozovská, že to tu možno čiastočne na Slovensku chýba. A či by teda nejakým spôsobom štát mal viesť nejaké vzdelávacie politiky alebo osvetu o tom, čo je to udržateľné stravovanie, aké vlastne, aká je ekologická stopa dnešného našho stravovania. Čiže keď to možno so všeobecným, akým spôsobom je možné podnecovať spotrebiteľov, aby sa rozhodovali z prospech toho udržateľného a zdravého stravovania. A teraz môžeme otočiť to poradie, takže začnem pri vás, pán Tuchšer, nech sa páči. Máte slovo. A teda pomôžem si už rovno aj otázkou z diskusie. Bola to, myslím, pani Novotová, ktorá sa pýtala, či je teda možno odpovedou aj vyššia daň za mäso. To je téma, o ktorej sa, myslím, nedávno hovorilo v Nemecku, bolo to pomerne živá téma. A nakoniec aj stratégia Farm to Fork hovorí o tom, že by možno nejaký daňový model pre, alebo teda možno bolo cestou hľadania nejakého daňového modelu pre možno väčšie zdanenie tých potravín, ktoré majú väčšie náklady, čo sa týka toho životného prostredia a klímy. Tak nech sa páči, máte slovo. Ďakujem pekne. No, ďakujem aj za túto nahrávku, pretože všade vo svete sa hovorí o tom, že je potrebné daňovo znevýhodniť konzumáciu mäsa. Na druhej strane na Slovensku máme opačnú situáciu, že daňovo je zvýhodnené mäso, mliečne výrobky na úkor ich rastlinných náhrad. A bavíme sa a v tomto smere je naozaj že veľmi pozitívnym, silným signálom práve stratégia z farmy na stôl, ktorá hovorí o tom, že má byť aj formou daňovej politiky zvýhodnená práve takáto forma konzumácie. A je to jedna z takých príčin, prečo má, to je analýza Európskeho spotrebiteľského združenia BEUC, ktoré sa realizovalo aj na Slovensku, že má jedna z prekážok, prečo má aj Slováci majú väčší problém prejsť na väčšie zapojenie rastlinnej výživy do svojho jedálnička, je, že tieto produkty môžu byť drahšie. A keď si zoberiete, povedzme, mlieko a dáte si vedľa toho sojový nápoj alebo nápoj na báze ovsa, ktoré tu reálne sú, tak štát robí opačnú službu v tomto smere, že nepodporuje alebo vytvára bariéry na väčšie zapojenie takýchto produktov. Vo Fínsku je úplne štandardom, že vo školách má dieťa možnosť siahnuť nielen po mlieku, ale aj po rastlinnom nápoji, ale ako na Slovensku má takýchto príležitostí by ste možno že spočítali na prstoch jednej, dvoch rúk. Čiže v tomto smere je potrebné o týchto veciach oveľa viacej hovoriť, aby aj z dola ten dopyt bol minimálne v prvom rade zrovnoprávniť rastlinnú výživu s mesovou živočíšnou výživou a v druhom následe urobiť naozaj to, čo nám odporúča v tomto smere Európska komisia a daňovo zvýhodniť túto oblasť. Ako
Vieme, že čím sme prešli na Slovensku pred pár týždňami v rámci debaty ohľadom daňovo-odvodovej reformy a debaty ohľadom DPH, čiže momentálne sa obávam, že akákoľvek nová výzva na znižovanie DPH zvlášť na potraviny bude veľkým problémom, ale musí tu vzniknúť nejaká kritická masa a treba o tomto jednoznačne a nahlas hovoriť, že rastlinnú výživu treba v prvom rade zrovnoprávniť a sekundárne zvýhodniť na úkor, a teda v porovnaní s živočíšnou stravou. Ďakujem pekne. Pani Nozovská, vy ste vlastne hovorili v tom prvom príspevku, že vlastne ak som to správne pochopil, že podiel ľudí, ktorí sa stravujú čisto rastlinne alebo na základe čisto rastlinnej stravy, dneska na Slovensku akoby klesá. Mňa by teda zaujímalo, čo sú podľa vás tie hlavné príčiny. Pán Tušer hovoril, že to je možno aj nejaký ten finančný aspekt, že tie rastlinné alternatívy dneska sú možno drahšie. Vieme, čo sú tie hlavné príčiny, že či je to práve tento finančný aspekt, alebo možno niečo iné. Vie to dneska štát a vie na to možno napasovať aj tie svoje riešenia alebo tie politiky. A ešte druhá otázka. Európska komisia v rámci stratégie Farm to Fork vlastne navrhuje aj nejakú možno zmenu označovania potravín tým smerom, že by obsahovali aj informácie o tom, aká je ekologická stopa tej danej potraviny, alebo teda ešte možno zlepšiť to informovanie o tej výživovej hodnote tej danej potraviny. Je toto možno cesta, ako možno motivovať ľudí rozmýšľať o tom, ako sa stravovať a či prejsť tej rastlinnej strave? Ďakujem pekne za tieto otázky. Ja by som povedala tak, nedisponujem úplne informáciami o tom, aký podiel spotrebiteľov uprednostňuje len, povedzme, rastlinnú stravu. Isté je podľa môjho názoru to, že ak aj ľudia by mali takúto vôľu, musia mať dostatok informácií na to, aby sa vedeli správne rozhodovať. To znamená, čo sa týka výživy. To je podľa mňa to, čo dnes naozaj tí, ktorí cieľene si za svojím inú si tie informácie vyhľadajú. Možno obyčajný spotrebiteľ na to nemá priestor ani čas. Ja by som možno veľmi krátko reagovala na pána Tušera len v tom, že neviem, ako je zvýhodnené mäso a mlieko daňovo. Ja nepoznám takýto nástroj, čo by zvýhodňoval dneska mäso a mlieko. A čo sa týka toho, tých alternatívnych produktov, tie alternatívne produkty, chvála Bohu, na slovenský trh prichádzajú. To znamená, že spotrebiteľ môže už aj k tejto alternatíve siahnuť. Isté je, že Európska komisia stále podporuje školský mliečny program. To znamená, že do škôl prichádzajú mliečne výrobky. To znamená, že možno, že aj toto je tá asymetria tých politík, ako hovoril pán Hojsík. Ja vnímam len pozíciu daňového zvýhodnenia takých alebo onakých potravín za veľmi nedobrý prístup, pretože už tu bolo zvýhodňovať cukor, znevýhodňovať cukor, to znamená, tie diskusie sa viedli a neprišla Európa k nejakému jednotnému riešeniu. To len na margo toho, aby som povedala k tomuto svoj názor. To znamená, že ja si myslím, že nehovoríme o zvyšovaní spotreby mesa, hovoríme možno naozaj, že je tu priestor spotrebu mesa znižovať a treba ľuďom vysvetľovať, akým spôsobom tú stravu ďalej si pripravovať alebo kombinovať tak, aby človek dostal plnohodnotu výživu. To je pre mňa najdôležitejšie. Vyvážená strava je podľa mňa ten najdôležitejší aspekt, ktorý by sme mali brať do úvahy. Bola ešte teda otázka, že aké nástroje má štát na to, aby mohol túto politiku nejakým spôsobom implementovať. To znamená, že ako priniesť a zabezpečiť udržateľnosť a možno teda odklon od tej živočíšnej výroby k tej rastlinej. Prvá vec je podľa mňa presun smerom ku krátkým odbytovým reťazcom.
To znamená, že odísť od možno vysoko spracovaných potravín dnes, zabezpečiť, znižovať uhlíkovú stopu, to znamená vrátiť ľuďom regionálnosť, regionálne potraviny, to znamená, že aby sa obzreli za roh a možno tam si našli svojho dodávateľa. Samozrejme, čo vzhľadom na tú globalizáciu bude veľmi ťažké, ale podľa mňa absolútne nevyhnutné. Druhá vec je implementácia výsledkov vedy a výskumu, to znamená najnovších poznatkov do produkcie, to znamená, že hľadať trendy, ktoré sa zaoberajú agroekologizáciou poľnohospodárskej produkcie. To znamená, že to je ďalšia vec. A podľa mňa tretí moment, ktorý ja vidím, je osveta a vzdelávanie. To znamená, že toto sú také možno tak ako z prvej taká reakcia. Treba povedať, že v roku 2050 sa predpokladá, že 70% ľudí bude žiť v mestách a 30% vidieka ich bude musieť uživiť. To znamená, že budeme musieť hľadať udržateľné spôsoby produkcie vlastne poľnohospodárskych produktov a potravín. A ešte čo sa týka toho označovania, možno aby som rýchlo zareagovala. Sme za to, aby spotrebiteľ bol správne informovaný, to znamená, že treba hľadať možno cesty, ako zlepšiť označovanie výrobkov výživovými hodnotami, aj keď si myslím, že dnes tie mechanizmy sú celkom dostačujúce. Označovanie potravín možno ekologickou stopou je veľmi lákavé, ale možno je veľmi náročné na výpočty, hlavne povedzme, keď sa jedná o vysoko spracované potraviny. Keď si zoberiete, že ako ťažko sa rodil konsenzus len na označovanie pôvodu jednozložkových potravín, to znamená, že vidím to tu ako na dlhú cestu v rámci celej Európskej únie, ale určite pokiaľ dôjdu krajiny ku konsenzu, tak to bude pre spotrebiteľa dobré. Ďakujem pekne. Predtým, ako dám slovo ďalšiemu speakovi, ja len zareagujem na jeden komentár od jedného diváka, od pána Artima, podľa ktorého je dnešná diskusia nevyvážená a je tendenčne zameraná. Ja samozrejme tento názor pána Artima neberiem. My sa vždycky snažíme ten panel zostaviť čo najvyváženejšie. Nie vždy to je možné. Zároveň ja len pripomeniem, že v minulých diskusiách a prakticky vždy boli prizvaní aj zástupcovia, či už ministerstva pôdohospodárstva, ale napríklad aj Slovenskej poľnohospodárskej a potravinárskej komory. A chcem pripomenúť, alebo teda určite povedať, že výber tém, aj výber panelistov v prípade Euraktivu je úplne čisto nezávislá vec. Čiže je to iba na nás, nikto nám nehovorí, koho máme vybrať a o čom sa máme rozprávať. Tak to len taká poznámka na tento komentár a teda môžeme prejsť k pánovi Látalovi. Môžete samozrejme zareagovať na to, čo zaznelo, možno na niektoré z tých riešení, ktoré už zazneli, na tú daňovú politiku, označovanie potravín. Ešte sme sa možno nerozprávali aj o tom, ako štát dneska rieši stravovanie vo verejných inštitúciách. Či je to dneska podľa vás nejak dostatočne ošetrené? A ešte hovorila pani Nozovská aj o osvete. Nezaznelo tu dneska, že kto by mal teda tú osvetu robiť. Že možno, ak vieme stiahnuť na nejaký rezort, malo by to byť ministerstvo školstva, keď sa bavíme teda o vzdelávaní, malo by to byť ministerstvo zdravotníctva, keďže sa bavíme o zdravom stravovaní, alebo ministerstvo pôdohospodárstva, ktoré má zase v gestii alebo v agende potravinovú politiku. Nech sa páči, máte slovo. Ďakujem. Je to tak, že skutočne akoby to vzdelávanie spotrebiteľov je naprosto nevyhnutné pre nielen pre zmenu teraz smerom k rastlinnému stravovaniu, ale obecne pre manažment v podstate zdravia populácie. A to si myslím, že na Slovensku je zatiaľ veľmi nevyužívaný nástroj. Už len keď sa pozrieme, že v podstate teraz v rámci pandémie koronavírusu už viac než 5 rokom sa objavili informácie o tom, že vitamín D môže, dostatočná zásoba vitamínu D môže teda pomôcť ľuďom, ale doteraz v podstate neregistrujem, že by Slovensko robilo akékoľvek aktivity pre podporu suplementácie vitamínu D. Takže to je akoby jedna vec, ktorá tu prosto chýba. Dnes na Slovensku tak napríklad vieme, že ak je žena tehotná, príde k lekárovi, tak dostane odporúčanie, aby si kúpila kysernú listovú. To je jeden z tých príkladov, kde teda tá výživa je reflektovaná, respektíve vieme teda, že väčšina populácie má nízky príjem kyseliny listovej. Dôvodom je samozrejme nedostatočná konzumácia potravín, ako je listová zelenina, ako sú
bielkoviny, ktoré obsahujú práve kyselinu listovú. A takýmto spôsobom takto štát v podstate rieši. A podobne, kedysi sa riešilo jodovaním soli, sa riešilo kritický nedostatok jodu v populácii. Dnes, bohužiaľ, tak to jodovanie soli úplne, pretože už nie je legislatívne povinné. A v dôsledku toho tak opäť je tu riziko, že nám bude chýbať jód. Takže ono, akoby tie nejaké deficity a potreba ich riešenia v populácii, tak nie sú nič nové. A ono pri prechode smerom k tej rastlinnej strave, tak určite my musíme tiež tady tieto špecifické nutričné trendy prosto reflektovať a prispôsobovať im teda to, ako prispôsobovať im to, ako na to v podstate štát reaguje. Čo sa týka tých nástrojov, tak jednoznačne je to teda určite tá podpora z hľadiska v podstate informácií, to znamená zdieľanie nejakých skutočne ucelených a pre človeka uchopiteľných odporúčaní, ale zároveň teda aj v podstate učenie tých ľudí prakticky. To znamená napríklad práve aj to, že dieťa chodí do školy, tak okrem toho, že sa tam niečo učí, tak ono aj sa stravuje v školskej jedálni a v zásade učí sa, ako má vyzerať ten jeho tanier, učí sa, čo na tom tanieri má byť. A súčasné stravovanie teda práve v tých školských zariadeniach, teda v materských, stredných a základných školách, tak sa riadi primárne teda vychádza z odporúčaných výživových dávok a nejaký ten obed tak má obsahovať nejakých 35% v priemere za týždeň, 35% odporúčaných výživových dávok. A to je naprosto v poriadku a to je presne ten moment, kde teda štát sa skutočne stará o tú výživu svojich obyvateľov. A problém je, že dnes, tak bohužiaľ, to nie je jediná legislatíva, ktorá reguluje samozrejme to stravovanie v tých školách. Je tam zároveň aj vyhláška teda ministerstva školstva, ktorá teda konkrétne stanoví, že v podstate bez ohľadu na čokoľvek, tak minimálne 3-krát týždne v tom obede musí byť mäso, takže to mäso je tam vyložene povinné. Spolu s touto vyhláškou, tak samozrejme je tam ešte celá séria receptúr a materiálno spotrebných noriem. A v rámci tých receptúr, tak sú konkrétne recepty, ktoré tej jedálne môžu v podstate spraviť. No a práve z týchto receptúr, tak my tam máme nejakých vyše 230 receptúr na hlavné jedlá z mesa, ale len asi 10 receptúr na hlavné jedlá zo strukovín. A z tých viac než 200 receptúr na meso, tak takmer stovka z toho je na hovädzie a telacie meso. Takže toto je práve taký nepomer, ktorý aktuálne figuruje v týchto receptúrach. A tým pádom, ak my by sme sa chceli presunúť trošku viac k rastlinnej strave, tak jedna z dôležitých vecí, ktoré môže štát urobiť, tak je umožniť, legislatívne jednoducho umožniť práve napríklad aj v tom školstve, tak vytvoriť také receptúry, ktoré budú naplňať samozrejme tie odporúčané výživové dávky, ale nebudú sa rigidne musieť držať toho, že tam prosto musí byť to meso. My v momente, keď my odstránime tú požiadavku, aby tam skutočne muselo byť to meso, tak my máme možnosť jednoducho vypracovať také receptúry, ktoré budú bez mesa, ale zároveň budú spĺňať skutočne tie odporúčané výživové dávky a tým pádom zase plnohodnotne nahradíme to, čo už existuje. Máme aj taký príklad, kde už skutočne tady toto funguje. Slovenská vegánska spoločnosť špecificky má projekt Zelená jedáleň, do ktorého už sa zapojilo viac než 20 vysokých škôl, pretože vysoké školy nie sú regulované tady týmto školským zákonom a tým pádom oni vlastne v rámci tých svojich jedální môžu ponúkať aj jedlo bezmesité. A práve týchto 26 vysokých škôl na Slovensku tak už zaradilo do svojho každodenného menu aspoň jedno vegánske plne rastlinné jedlo a je o nich veľký záujem. A ako hovorím, nielen medzi vegánmi, ale samozrejme v rámci celej tej spotrebiteľskej skupiny. Takže to je určite akoby ten najdôležitejšie, čo vidím z hľadiska spotrebiteľov, že skutočne odstrániť legislatívne prekážky a pochopiteľne potom aj informovať a nejakým zmysluplným spôsobom. Navyše ešte k tým. My sa môžeme pochopiteľne baviť aj o nejakých potom riešeniach, ako je daňové zvýhodnenie a tak ďalej, ale tak, ako už tu zaznelo, tak to nie sú jednoduché veci na spracovanie a minimálne, čo my teda môžeme urobiť, tak určite prestať hádzať vetvy pod nohy ľuďom, ktorí skutočne sa stravovať rastlinne chcú, ale nemajú k tomu úplne teraz príležitosť. Ďakujem pekne. Nech sa páči, pán Hojsík, môžete zareagovať. Samozrejme, otázka aj na vás, že možno aké nástroje ponúka Európska komisia, alebo Európska únia, pardon. Ospravedlňujem sa.
A či možno by sa mala otvoriť otázka zdaňovania potravín, či už hovoríme o nejakom zvýhodnení rastlinných výrobkov na úrovni Európskej únie, alebo možno naopak o nejakom dodatočnom zdanení tých potravínok, ktoré možno majú nejaké environmentálne náklady a nie sú až tak prospešné pre zdravie. No, ja nerád, tak povedať, to riešim niečím, čomu sa hovorí, že zdanenie. A tam naozaj je to o zahrnutí externalit. Pretože ten problém je v tom, že akým spôsobom tie externé náklady, to netýka len tak povedať, živočišných výrobkov, to sa týka veľmi veľa ďalších vecí. Máte v konečnej cene výrobku zahrnuté tie náklady, ktoré ten výrobca neplatí. A ktoré ale platíte potom vy cez zdravotné poistenie, keď sú to zdravotné náklady, a cez nenadanie, ktoré sú celospoločenské dopady. A toto je niečo, čo podľa mňa, už len čisto z hľadiska toho, že sa chceme baviť o voľnom trhu a o férovom trhu, ktorý bude fungovať na základe nejakej spravodlivej súťaže, je nespravodlivé. Ten základ tam je, že nespravodlivosť. A preto je to podľa mňa iná diskusia, ako teda, že niečo ideme daňovo zvýhodňovať alebo nezvýhodňovať, lebo môže na konci dnes o to isté, ale to vnímanie toho, o čom hovoríte, je, že ideme zvyšovať dane a robiť štátne zásahy versus ideme vytvárať férovú súťaž na férovom trhu. A to je podľa mňa to, čo potrebujeme urobiť. Čiže áno, odstrániť prekážky a tak povediac, prestať dotovať aj z verejných prostriedkov to, čo reálne škodí. A veľmi sa mi páčila tá poznámka o tých školských jedálniach. Ja priznám, ja som v 90. rokoch sme so spolužiakmi na gymnáziu Vazovova rozbehli a úspešne urobili petíciu, kde sme vyzvali vedenie školy, aby bolo na ponuke vždy aspoň jedno bezmesité jedlo. Ono to bolo tak, že bezmesité jedlo bolo v školskej jedálni iba jeden deň v týždni a to bolo mučné sladké jedlo. Hej? A podarilo sa nám to presvedčiť vedenie školy o tom, že sa to zaviedlo, dokonca naozaj sa to začalo robiť. A ja sa priznám, že ja som vtedy chodil do vegetariánskej menzy vedľa na Belojanisa, takže som to nevyužíval, ale áno, fungovalo to. A pred dvoma rokmi som bol na prednáške na svojej gymnastickej alma mater a oni ten systém medzi tým zrušili práve aj kvôli týmto nariadeniam. Že toto je o tom, že to sú, nie je o tom, že nútiť niekoho byť vegán a zakazovať jesť mäso, vôbec dať ľuďom tú možnosť. Toto je jedna, podľa mňa, veľmi dôležitá vec. A potom to je presne o tom prepojení, že áno, my, jedna vec je trh a druhá vec je nastavenie štátnych politík. Tretinu ekonomiky v zásade robí štát a v tomto proste tie verejné obstarávania majú obrovský dopad. A to je od toho, že aký mám podiel na, tak povediac, bezmesitých, alebo tomu hovorím, že bezživočíšnych potravín v ponukách stravovacích zariadení, ktoré sú pod gestiou štátu, to nie sú, alebo na ktoré má štát vplyv, a to nie sú len školy. Cez to, že máte nastavené obstarávanie pri stravovaní tak, aby bola daná preferencia o blízkemu obstarávaniu a miestnym producentom, že tam nastavíte istú väčšiu preferenciu pre prírode blízke, povedanie ekologické, poľnohospodárstvo, jeho produkty. A toto sú nástroje, ktorými štát vie reálne ten trh nasmerovať a vlastne využívať aj udržateľným spôsobom tie verejné prostriedky. Že ich dáva, že sa pozrie na to a nastaví si to financovanie tak, že OK, že preferencia nie sú lacné kuracie prsia dovezené z Číny, mrazené, prebalované v Poľsku, ale preferencia sú, že tam mám možno menej mesa, ale je to z miestnej farmy, ktorá je v okruhu 100 kilometrov. Alebo to nemám robiť cez hranice, ale v zásade nejakú vzdialenosť, pretože v rámci Európy máme jednotný trh. A toto sú veci, ktoré dokážu reálne zmeniť a urobiť potom aj tie najdostupnejšími. Rovnako dôležité je vzdelávanie, a teraz nemyslím o tom, že o tom škole, ale aj vzdelávanie v rámci odboru kuchár, čašník, aby proste tí ľudia vedeli variť.
inak. To je, niekto naráža až na takéto zvláštnosti, že žiaľ Bohu, a proste tie kuchárky to nikto nenaučí. A urobiť to dostupnejšie. A teraz nehovorím o tom, že majú varile vegánske, ale že akým spôsobom aj znižovať spotrebu živočíšnych súčastí v strave, tak, aby bola zachovaná alebo zlepšená nutričná hodnota. Toto sú všetko nástroje, ktoré sa dajú modulovať aj štátnymi politikami. A ja si myslím, že to je niečo, kde napríklad diskusia, ktorá je o zelenom verejnom obstarávaní a všeobecne o nastavení verejného obstarávania v rámci Európskej únie, bude veľmi mať veľký vplyv na to. Súčasne áno, vracím sa mu, že bude mať vplyv na to, ako to bude vyzerať aj spoločná poľnohospodárska politika, kde ale, ako som povedal predtým, ten väčší dôraz bude a väčšiu moc budú mať tie strategické plány, lebo teraz tá nová poľnohospodárska politika je viac o tých parametroch. A ja si dovolím ešte reagovať na otázku pána Marka že či je meso z veľkochov, prečo je meso z veľkochov menej kvalitné ako od stredných a malých dodávateľov. Ja som nehovoril o kvalite, ja si netrúfam teraz povedať, že kvalita ako pre mňa subjektívne ako konzumenta, priznám sa, že kura z malej farmy alebo z biochovu už len preto, že je vybehanejšie, tak tá svalovina považujem za kvalitnejšiu ako kura, ktoré žilo priberne menej ako 40 dní, v živote nevidelo slnko a je prešľachtené tak, že ku koncu svojho života je ledva schopné chodiť, pretože má taký veľký rast prsného svalstva, pretože to je to žiadané, že je v zásade kriplom. Áno, to je pre mňa sezónne, ale neviem hovoriť, že to je že menej kvalitné. A pre mňa to je o tom, že akým spôsobom sa to robí a aký to má dopad na životné prostredie a všeobecne udržateľnosť. A druhá vec je, čo sa týka dovozov a rozsahu dovozov, on to sú dovozy všetkého. Ako sme hovorili, my dovážame strukoviny. To není o tom, že musíme dovážať meso a máme všetkého ostatného dostatok. My máme zle nastavené poľnohospodárstvo, žiaľ Bohu, ako také, a v tom má veľmi veľký vplyv štát. Takže je to o spravodlivosti, je to o odstránení bariér v prvom rade a je to o tom, že ako usmerňuje tu štát tu aj to stravanie, aj tak povediac poľnohospodársku politiku ako takú. A nie je to podľa mňa o tom, že potrebujeme zvyšovať daň. Ďakujem pekne. Pán Tušer chce reagovať. Ja ešte doplním, sú tu dve otázky priamo na vás od divákov. Tá prvá sa týka, že či môžu k zmene pomôcť aj obchodné reťazce, napríklad marketingom. Divák hovorí, že v súčasnosti sa v ich propagačných letákoch vyskytujú vegánske výrobky len veľmi zriedka a sú ponúkané najmä mäsové a mliečne výrobky a preto aj vzniká väčší dopyt po nich. Tak možno aj taká, keď posunieme tú otázku ďalej, v minulosti sa u nás hovorilo, alebo teda, neviem, možno ma opravíte, ešte stále sú platné kvóty na slovenské produkty v letákoch, tak či by možno nepomohli nejaké kvóty na vegánske alebo vegetariánske výrobky v letákoch. V Českej republike sa hovorí aj o kvótach dokonca podielu potravín na pultoch, tak či by možno takéto kvóty nepomohli. Nech sa páči, ešte druhá otázka, ja si myslím, že ste už ale čiastočne zodpovedali, ale je otázka, že či teda zvýhodňovanie rastlinnej výživy, teda daňové zvýhodňovanie, nedeformuje trh. Ďakujem. No, ja som v prvom rade chcel reagovať na tú otázku zvýhodňovania alebo znevýhodňovania. V prvom rade vraciame sa späť k tomu, že dnes je zvýhodnená živočíšna strava. A to je strava na báze mesa a mliečnych výrobkov formou daní. A teraz ja to chcem posunúť ešte na konkrétny aspekt ľudí, ktorí majú reálne napríklad laktozové alergie. A ak máte takéto dieťa, reálne nemôžem chodiť na obedy, pokiaľ tam vidím v zozname daných produktov, daných jedál na jedálničku, nemá ako možnosť sa odstravovať. To, čo povedal pán
europoslanec Mahojsík, je to kľúčové, že je potrebné mať rovnaký prístup a rovnaké šance. Toto bude prvý krok, ktorý v tomto smere vieme dosiahnuť. Čo sa týka, pardon, ešte mi pripomeňte, čo sa týka reťazcov. Je to jedna z tém, ktorú v podstate teraz máme akurát druhé výročie nešťastnej regulácie pani Matečnej, keď to bol návrh oficiálne poslanecký, kde sa zadefinovali povinné podiely domácich produktov v letákoch. Vieme o tom, že napríklad niektorí producenti, lokálni producenti rastlinných potravín zrazu zistili, že ich kontaktovali obchodné reťazce, že si ich chcú zhraďovať do svojich letákov, aby splnili dané kvóty. Ale treba nadovšetko povedať, že ide o reguláciu, voči ktorej vystúpili dnešné vládne strany Olano a SAS. Podali podneť na ústavný súd, doteraz ešte nie je rozhodnutie. Máme k dispozícii letter of formal notice zo strany Európskej komisie a očakávame v najbližších týždňoch rozhodnutie o infringemente zo strany Európskej komisie, pretože takáto regulácia sa všade ukazuje, že je v príkrom rozpore s pravidlami jednotného trhu. Kde je cesta, kde sú možnosti, je dobrovoľné propagovanie a jasná motivácia k tomu, že po takýchto produktoch chcú siahať aj spotrebitelia. A to je tá potrebná edukácia v tomto smere. A vidíme, že nie je ten dopyt len na Slovensku, ten dopyt aj po slovenských rastlinných potravinách je aj v rámci Európy. Ďakujem pekne. Keďže sme slúbili, že dáme teda priestor ešte na otázky divákov, ja položím ešte jednu veľmi konkrétnu otázku. Čím plnohodnotne nahradiť proteíny z mesa, okrem cicoru, strukovín, krupov pre 12 a 18 ročných? To bude asi najlepšia otázka na pána Látala a na pani Nauzovskú, tak nech sa páči, pán Látal. Mhm. Určite. Tak ono v podstate tých rastných zdrojov bielkovín je celý rad. V podstate ten, ak začneme teda strukovinami, tak samozrejme strukoviny sú jednoznačne plnohodnotný zdroj. Ono jedna dôležitá vec, ktorú by som spomenul ohľadom rastlinných bielkovín, ktorá sa veľmi často zamieňa, tak je, že rastlinné bielkoviny skutočne majú iné aminokyselinové zloženie ako živočíšne bielkoviny. Avšak tie esenciálne aminokyseliny, ktoré my skutočne hľadáme v tých bielkovinách, tak tie sú prosím všetky zastúpené v tých rastlinných potravinách. Prakticky neexistuje žiadna rastlinná bielkovina, ktorá by neobsahovala všetky esenciálne aminokyseliny. Len ten pomer tých aminokyselín je odlišný. Takže skutočne my nepotrebujeme pre dosiahnutie našej nejakej fyziologickej potreby bielkovín ani aminokyselín práve živočíšnu bielkovinu. To je dôležité povedať. A ak by sme sa bavili teda ešte ďalej o tých zdrojoch, tak samozrejme sú jednak aj teda okrem tých strukovín v celistvej podobe, ak s nimi má niekto nejaký problém, tak určite je možné siahnuť po napríklad traviace problémy, tak samozrejme je možné siahnuť napríklad po tofu, ktoré už je také trošku spracované, ale stále je to veľmi zdravá potravina s vysokým obsahom vápnika, s vysokým obsahom bielkovín. A samozrejme aj obilniny sú relatívne, nechcem povedať dobrý zdroj, ale sú zdrojom bielkovín a orechy takisto. Takže v tom vekovom rozmezí, neviem teraz konkrétne, aké ste spomínali, zabudol som. Bolo to 12 až 18 rokov. 12 až 18. Aj, tak v takomto vekovom období, tak už sa v podstate dieťa, respektíve adolescent, stravuje prakticky rovnakou stravou ako dospelý, ale samozrejme má iné trošku nutričné potreby z hľadiska tých množstiev. Takže aj tam je možné určite s pomocou tých jednak, buď to strukovín, ak strukoviny nie sú možné, tak určite aj niektoré tie alternatívy rastlinných potravín, práve napríklad tie nejaké alternatívne mesa. To sú také možnosti. Ako som vravel, ono my v zásade môžeme bez problému naplniť tú potrebu našich bielkovín aj tými rastlinnými. A len by som si vypožičal v podstate číslo od Americkej akadémie výživy a dietetiky, tak oni majú v zásade tie odporúčania pre príjem bielkovín dvoje. Jednak majú 0,8 gramu bielkovín pre dospelého človeka na kilogram.
A pre rastlinné bielkoviny, tak to majú 0,9 gramu na kilogram. Takže ono v zásade jediné, o čo my potrebujeme, tak je o niečo zvýšiť tú spotrebu bielkovín proti rastlinného povrchu proti tým živočišným. A s tým, že tá priemerná spotreba bielkovín obecne na svete v tých západných krajinách tak je nadmerná, tak tady toto určite nie je problém. Ďakujem pekne. Chcete ešte vy, pani Nozovská? Ja by som možno doplnila ešte také nové zdroje bielkovín, ako ich my posudzujeme z hľadiska teda výskumníkov, možno ako pseudoobilniny amarant, bohatý na lizín napríklad, bohatý na aminokyseliny, ktoré obsahujú síru, potom je tu pohanka, zhruba 12 gramov bielkovín na 100 gramov, to znamená, to je tiež, a potom quinoa napríklad, veľmi moderná, možno aj pre teda tínedžerov zaujímavá, obsahuje všetkých 9 esenciálnych mastných kyselín. A potom ešte, čo je aj teda predmetom aj nášho výskumu, je tritikále, hybridná obilnina, ktorá je vyvinutá krížením pšenice a raže. A teda veľmi, veľmi cenná obilnina z hľadiska obsahu aminokyselín. Takže možno tak na doplnenie, samozrejme, tie strukoviny sú absolútne jasné. Soja, fazula, lupina, napríklad vlčí bôb, šošovica, hrach, cicer, mungo, to sú všetko strukoviny, ktoré samozrejme sú veľmi, veľmi cenné z hľadiska zdrojov teda rastlinných bielkovín a esenciálnych aminokyselín, to určite áno. Ďakujem pekne a úplne na záver ešte poslednú otázku. Zaujímalo by ma od vás, pani Nozovská, hovorili sme o tých verejných inštitúciách, o tom stravovaní. Sú dneska, pán Hojsík hovoril, že dôležité je vytvárať nejakú možnosť toho výberu. Je dneska na tom možno nejaká politika alebo opatrenie, aby verejné inštitúcie takúto možnosť výberu naozaj poskytovali? Či už sa bavíme o školách, nemocniciach a podobne. Aby to nebolo tak, ako hovoril sa pán Látal, že to je možno len nejaký múčnik alebo niečo podobné, ale že to je niečo naozaj nejaká plnohodnotná rastlina strava. Neviem úplne presne, ako kto zostavuje jedálny lístok, povedzme, v domovoch sociálnych služieb, respektíve v nemocniciach. Predpokladám, že určite musí vychádzať tento jedálniček z odporúčaní, výživových odporúčaní. Máme Úrad verejného zdravotníctva, ktorý a ministerstvo zdravotníctva, ktoré sú zodpovedné za výživu samozrejme. To znamená, že tuto by som videla ich úlohu ako hlavnú. Možno trošku odlišne to vnímam v školskom stravovaní, pretože tam podľa môjho názoru je potrebné urobiť poriadok, najmä aj z hľadiska pôvodu surovín, ktoré vstupujú do školského stravovania. To znamená, že určite niekedy menej viac a radšej možno trošku priplatiť za potravinu, ktorá je naozaj regionálne vyrobená a neprešla 2000 kilometrov. A určite som za to, aby v rámci týždenného jedálnička boli ponúkané aj jedlá, povedzme, len rastlinného pôvodu, ako myslím si, že tie možnosti dneska sú obrovské. Ale tuto tiež je nastavená zodpovednosť pre ministerstvo školstva a ministerstvo zdravotníctva. Možno lepšia komunikácia medzi nimi a možno teda nejaká flexibilnejšie nastavenie by bolo žiaduce. A čo sa týka toho zeleného obstarávania, najmä pre školské stravovanie by to mohol byť veľmi významný nástroj na to, aby sme ho zlepšili. To súhlasím absolútne. Ďakujem pekne. Bohužiaľ, ja mám teraz musím oznámiť, že diskusiu musíme v tejto chvíli ukončiť. Už ideme chvíľku aj cez čas. Samozrejme, niektorým témam sme sa vôbec nedostali, ako napríklad k tomu strategickému plánu. Ja si myslím, že to je opäť možno dôvod na ďalšiu diskusiu aj s účasťou niektorého zo zástupcov ministerstva pôdohospodárstva, kde by sme sa mohli aj o tejto téme rozprávať, ako podporiť producentov rastlinnej výroby v novom programovom období. V každom prípade chcem veľmi pekne poďakovať všetkým dnešným účastníkom, speakerom a speakerke na dnešnom paneli. Ďakujem teda pani Nozovskej. Ďakujem veľmi pekne za možnosť zúčastniť sa tejto zaujímavej diskusie. Ďakujem aj pánovi Rádkovi Látalovi. Ďakujem pekne. Pánovi Hojsíkovi, zdravíme do Bruselu ešte raz.
Ďakujem za pozvanie a naozaj za zaujímavú dôležitú tému. A pánovi Tuchšerovi. Ďakujem veľmi pekne. Zároveň chcem ešte poďakovať aj Slovenskej vegánskej spoločnosti, že sa podielala na organizácii tejto diskusie a tiež za finančnú podporu Európskej komisie. Sme vám teda ešte dlžní výsledky dnešnej ankety. Je to teda taká malá vzorka, ale teda vyšlo z toho, že z našich divákov alebo najväčšie zastúpenie medzi našimi divákmi dnes mali vegáni, ktorý bolo 30% a druhé najväčšie zastúpenie boli ľudia, ktorí konzumujú meso a neplánujú sa v tom budúcnosti obmedzovať. Tak opäť je to taká možno nejaká vzorka, ktorá bola podobná aj tomu tej zostave dnešného panelu. Ďakujem teda ešte raz veľmi pekne teda všetkým účastníkom, všetkým divákom a diváčkam za to, že nás sledovali a teším sa na nejakú budúcu diskusiu spolu s portálom Euraktiv. Ďakujem pekne a prajem pekný deň. Pekný deň želáme všetkým. Dovidenia. Pekný deň.